bude no, iný prejev. A ako ani 4 vetri? Sek, počkaj. Na stred. Nie! Ja tam nešiel dobehnúť. Vy ste spoločný! Filip, ty čo? Posun sa, poď posun, dopredu, kde si vás? Ty boli vedeli, čo sa jebíš tu na to máš? Zmizni, Dennis, čo robíš? Ty ideš so loptou. Zlako loptou. Poď! Go, go! Poď! Prch! Dám ďala! Dám sa vám! To sa sra... Počuť, najlepší proti trom. Počuť, vy ste mali jednu strelu na brá. Eto čap, tam sa máte. Poď Filip. Daj to tam. Aaaa. Nič, chápeš? Bálo bo... Vej strieľať iba sezónu celú. Sráči! Počúva, vy ste obyčajný sráči. Piči! To kto ho dávi? Čo by si dal? Cinci! Mám? Pus! BOOM! Mizni, Denis! Drž hubu, ja ti toto obraním. Easy. To piči! Hej, ty hrať na opačnú stranu, ale ty mu by som povedal. Idem, Denis, máš? David! Pus! Poď! To piči! Dano! Drž hubu! Boha, Samo! Samo! Počívaj, to si zastal. Nevadí, ale dal si go. Ja som dobrý na tú zatočku, ty. Blokujem ho, poď. Poď, a teraz, poď. Ránu! Čo? Čo sa mi trafí? POOOOO! Je to to! Máte to tam. Páči. Doprava. Čo? Nice! Mario. Zdravím. Toto je vlastne. Piči, toto je na... Ej, nice! Cooperation! Beď to... Dobrá, Tomáš! Ty kokot. On si dala vlastne. Nice! Sa pozri, čo spravil Tomáš zase. Vlastný gol stal Tomáš. Dobre. Nič, chlapi, dostali ste debakel, no? Debakel.